Niektoré domy sú len stavby a potom sú domy, ktoré pôsobia od prvého momentu ako domov. Vitajte v Záborskom, len pár minút z centra Prešova. Srdcom domu je jedená zóna s krbom, kde sa odohráva skutočný život. Kuchyňa na mieru, premyslený dizajn a obývačka, ktorá vytvára atmosféru, ktorú si zamilujete. A terasa sa prirodzene stáva pokračovaním interiéru. Ranná káva, letné večery, rodinné obedy. Priestor, ktorý funguje každý deň. A horné podlažie je o pokoji, súkromí a rodine. Hlavná spálňa so šatníkom, dve detské izby a kúpeľňa s čistým nadčasovým dizajnom. Dom má užitkovú plochu 128 m2, pozemok 665 m2, je plne zariadený a pripravený na okamžité bývanie. Prestaňte rozmýšľať, začnite bývať. Príďte na obhliadku vášho nového bývania v Záborskom.